Napriek letnému príjemnému dovolenkovému obdobiu tu v záhrade, teda Centre nezávislej kultúry Záhrada, sme neprestali debatovať aj na vážne témy. A dneska teda prišiela na rad téma environmentálna nerovnosť. Znie to podľa mňa pre väčšinu ľudí ako to také neznáme, že čo sa za tým skrýva, a to si dneska rozdebatujeme. A túto diskusiu organizuje Centrum komunitného organizovania. A ja ďakujem veľmi pekne, že tu môžem dneska privítať dvoch hostí, ktorí sa úplne najlepšie predstavia sami, ale minimálne uvediem aspoň meno a začnem teda z mojej ľavej strany. Vítam medzi nami Jozefa Pištu. A skúste nám povedať, koho vlastne zastupujete v tejto dnešnej diskusii, v tejto téme, ktorú si budeme musieť ale rozobrať, aby sme vlastne rozumeli, o čom sa budeme rozprávať. Tak ja zastupujem Zdravé regióny, ktoré sú príspevkovou organizáciou Ministerstva zdravotníctva. A moja pozícia je oblastný koordinátor asistentov podpory zdravia a zaoberáme sa zdravím, osvetou a hygienou v rómskych komunitách. Takže vlastne vašu organizáciu zriadilo ministerstvo, alebo zriaďuje Ministerstvo zdravotníctva? Áno. A príspevková teda preto, lebo dostávate nejaký štátny príspevok na to, aby ste svoju činnosť vykonávali. Dobre, ďakujem pekne. A druhým naším hosťom vzácnym v dnešnej diskusii je Andrej Belák. A takisto vás poprosím, aby ste sa nám predstavili, že vlastne koho zastupujete v tejto téme. No, ja som bol pozvaný ako odborník zo Slovenskej akadémie vied na tému zdravia vylúčených Rómov na Slovensku. Tomu sa venujem 20 rokov ako akademik. Ale my sme vlastne s Jozefom prelinkovaní aj pracovne, lebo moja druhá práca je tiež pre Zdravé regióny, kde robím takého ideového vedúceho trošku, že tie veci, čo sa nás skúmajú odborne, tak sa to snažíme potom aplikovať prostredníctvom zdravých regiónov. A to by som trošku doplnil, že síce teraz je to štátna príspevková organizácia, ale vlastne ten projekt už beží od roku 2001, v nejakých formách začal pri Kežmarku ako neziskový projekt a potom pomaličky sa rozrastal. Na začiatku bola neziskovka, alebo teda mimovládna organizácia ACEC a vlastne až postupne, aj vďaka práci ľudí ako je Jozef, to adoptoval štát. A tak sa to stalo štátnou príspevkovkou. A keď sa bavíme o štátnych príspevkoch, ešte to mi nedá nepovedať, že vlastne stále to všetko beží z eurofondov. Hej? Že to nie je to z rozpočtových prostriedkov. Nie sú to naše rozpočtové finančné prostriedky. V zásade, možno v súvislosti s dnešnou témou, je to takmer jedno, že z čoho je to financované. Dôležité je, že to existuje. Mňa ste potešili vlastne tou informáciou, že niečo začala neziskovka a nakoniec si to štát osvojil. Sme svedkami toho, že veľmi často neziskovky aj súplujú ten štát, ale toto je ten pozitívnejší výsledok, keď si nakoniec ten štát preberie na seba tú zodpovednosť. Takže určite sa dostaneme teda aj k vašej ešte organizácii bližšie, čo všetko robí, ale začneme teda tým. Názov environmentálna nerovnosť, keď mi to teda aj kolegyňa z Centra komunitného organizovania poslala, tak som sa musela dosť zamyslieť nad tým, že čo teda environmentálna, my si to často tak vysvetlíme, že to je životné prostredie, ale skúsme teda priblížiť, že čo sa za týmto pojmom skrýva a asi začnem vami, nakoľko predsa len Slovenská akadémia vied ako vedec, určite to máte terminologicky rozobraté, takže skúste ale to tak veľmi ľudsky, pochopiteľne nám, laikom vysvetliť, že čo to znamená. Je tam cudzie slovo, ale v podstate životné prostredie nie je zlý preklad, je to aj doslovný preklad, aj to sedí na to, aj čím sa my zaoberáme, lebo vlastne tie zdravé regióny riešia podporu zdravia. To je v najširšom zmysle vlastne riešiť všetky možné faktory, ktoré vplyvajú na to, s akým zdravotným stavom skončí nejaká skupina ľudí. Takže my to zvykneme prekladať ako životné podmienky. Tam je taký veľký prienik. Nie je to úplne to isté odborne, ale zhruba je to isté. Takže keď sa bavíme o environmentálnej nespravodlivosti, dnes sa to skôr používa v súvislosti s takými veľkými témami naozaj, ktoré súvisia s tým ničením planéty a tak. Hej. Ale v podstate životné prostredie zahŕňa životné podmienky ľudí, alebo teda pre ľudí ich životné podmienky, to je ich životné prostredie a to je to, čím sa zaoberáme. To znamená, že v tejto environmentálnej nespravodlivosti nie je to zamerané na nejakú konkrétnu
skupinu obyvateľstva, ale vo všeobecnosti. Hej? Či, ako je to, a možno aj v súvislosti s tými zdravými regiónmi, a kľudne tu môžete aj obidvaja, že aby sme hneď si nevybudovali nejaké... Hej, ja som vlastne iba to environmentálne povedal, ale tá nespravodlivosť je o tom, že aj ten celý program je tak koncipovaný, že vlastne my tu máme veľkú časť populácie, je to skoro 9% populácie na Slovensku. Sú ľudia, ktorí žijú, alebo možno je to trochu menej, keď bereme naozaj len tých marginalizovaných ľudí, tak povedzme, že cez 5% ľudí žije v takých životných podmienkach, ktoré sa dajú nazvať marginalizované, že sú nejakým spôsobom znevýhodnení v rôznych oblastiach života. A ten program je koncipovaný tak, že sa snaží vlastne ten rozdiel vyrovnávať. A vo všetkom možnom, hlavne v zdraví, ale na to, aby sa dalo to zdravie, ten zdravotný stav vyrovnať, tak sa snažíme vlastne zmizikovať, zrušiť ten rozdiel v tých životných podmienkach. A to by bola tá environmentálna spravodlivosť. Hej? Že vlastne tie životné podmienky tých ľudí, ktorí žijú v marginalizovaných osadách alebo aj getách mestských, takže keby sa jedného dňa stali podobnými, porovnateľnými s tým, ako je štandard na Slovensku pre ten zbytok populácie, tak to by bola tá environmentálna spravodlivosť, lebo všetci by mali rovnaké životné podmienky. No, každý z nás, čo má oči otvorené, tak minimálne už videl nejaké miesta, kde teda to má veľmi ďaleko od environmentálnej spravodlivosti. A ešte predtým možno, ako sa budeme baviť o tom, že je teda potreba to vyrovnávať a ako na to. Aký je ten stav? Vy hovoríte, že 5%, približne 5% obyvateľstva, čo je obrovské číslo. Keď sa zoberieme z 5 miliónov, 5% je 250 000 obyvateľov, vlastne žije v nejakých neprimeraných až nespravodlivých životných podmienkách. Ale skúsme teda ešte aj popísať, že čo to znamená tie neférové, tie nespravodlivé podmienky. Možno, že vy mi viete k tomuto povedať bližšie, že ako si máme predstaviť, okrem toho, že viacerí sme navštívili možno aj tie rómske osady alebo getá, ako vy hovoríte, ale aký je teda ten reálny stav, ak sa to dá tak stručne povedať? Tak ide hlavne o prístup k vode, to je jedna vec. Ďalšie je prístup, by som povedal, ku kanalizácii a prostredie, ktoré obklopuje v podstate tých ľudí, v akom prostredí žijú. Uh-huh. Takže napríklad nie sú tam cesty. A to je asi takéto a ďalšie časti infraštruktúry. Hej. Napríklad sa zápasí s elektrínou niekde. Dobre, toto vlastne, čo hovoríte, to ani nie je dokonca možno to, čo viacerí vidíme, že, ja neviem, ideme okolo, povedzme, také nejakej obce, prevažne s rómskym obyvateľstvom, kde je kopec odpadkov a podobne, že to je to, čo vidíme. Nevidíme, či tam je zavedená voda, alebo či je tam kanalizácia, alebo či je tam elektrika, čo sú všetko vlastne verejne dostupné služby. A to už asi ťažko môžeme hovoriť, že sú za to zodpovední len tí ľudia, ktorí tam žijú, že? Lebo neviem si predstaviť, že u nás v Sásovej Banskej Bystrici, že by nebola kanalizácia, alebo voda, alebo elektrika. A nikto z tých Sásovčanov sa o to akože priamo osobne nezaslúžil, že to tam je. Je to tam, lebo je to proste nejaký štandard. Mm-hmm. Ako je možné, že žijú ľudia na takých miestach, kde tento štandard nie je v 21. storočí? Že ako sa nám toto stalo? Možno skúste aj vy, asi sa tomu teda aj vedecky venujete. A teraz nepotrebujem k tomu nejaké politické teda akože vysvetlenia. Potom nemám odpoveď, ale... Nemáme o čom? Že potom nemám odpoveď. Aha. Nie, akože trochu žartujem, ale je to samozrejme hlavne politická téma v tom zmysle, že... A mi príde ale jednoduchšie ako všetko ostatné, že keby to bolo závislé, neviem, na nejakých iných technokraticky uchopiteľných, tak neviem, ale prepáčte, som vám skočila do toho. Nie, v pohode. To presne ako Jozef povedal, že vlastne do veľkej miery ten rozdiel vo všetkom, aj v správaní tých ľudí, hej, aj v nejakých ašpiráciách, čo majú a tak ďalej, je udržovaný práve prostredníctvom toho, že nemajú prístup k štandardnej infraštruktúre. To je ako do veľkej miery prekažka toho, aby akýmkoľvek spôsobom mohli fungovať normálne, to znamená tak, jak sa funguje vonku, jak to ľudia zvyknú volať, že normálne, ako slušní občania, neviem čo, tak proste to sa bez infraštruktúry naozaj skoro nedá zrealizovať. Hej? No, a človek potom
tí ľudia, ktorí tam žijú, aj stratia postupom času tie ašpirácie, vyvinú si nejaké alternatívne ideály a tak ďalej. Takže... Ale spýtam sa, a to budem teraz ten diablov advokát, že nevznikli niektoré tieto osady alebo miesta, kde tí ľudia dneska žijú bez všetkej tejto infraštruktúry, takže vlastne oni formálne ani neexistujú? Že podľa katastrálnej mapy tam žiadna obec vlastne neexistuje? No to je presne smerujeme k tej odpovedi, že za tým je práve vždy nejaká politika štátna, lokálna a tak ďalej. Hej? Že tie osady sa nezakladali samé, len tak, že by sa tu ľudia niekde usadili, ale absolútna väčšina tých osad na vidieku, ale aj v mestských getách, historicky, keď to človek stopuje, hlavne českí romisti sa tomu venujú a historici v poslednej dobe, bohužiaľ u nás menej, hej? Česť Ondrejovi Ficerimu zo Savky, ktorý teraz prebral tú tému. Keď sa na to človek pozrie na históriu tých konkrétnych miest, tak vidí, že to boli miesta, ktoré boli zakladané ľuďmi, ktorí majú moc úradnú, proste rozhodovaciu. Starostovia, samosprávy a tak ďalej. V podstate je to trošku zjednodušené, ale dá sa vždycky pozrieť na to, ako historicky je tam taký pattern, ktorý sa opakuje, že jednoducho, keď sa zmení režim politický, celonárodne, alebo teda v celom štáte, také väčšie zmeny režimov prinesú so sebou novú legislatívu a vždy sú tam aj nejaké nové nápady centrálne, že ako sa teda vyrieši ten rómsky problém. A potom, čo sa deje v tých konkrétnych lokalitách, tak to už je dosť pestré a veľmi to záleží aj od toho, ako sa k tomu postaví lokálna samospráva, aké tam boli sociálne vzťahy predtým, než k tým zmenám dojde a tak ďalej. Je to veľmi pestré. Sú miesta, kde využijú tú legislatívu na to, aby tých ľudí vysťahovali niekam pod les, hej, kde nikto iný nechce bývať. Sú miesta, ktoré využijú tú novú legislatívu na to, že postavia niekde nejaké bytovky a tam zosťahujú všetkých sociálne najdeprivovanejších ľudí zo širokého okolia. Sú miesta, kde si tých Rómov rozdelia podľa toho, že kto má nejaké tradičné zamestnanie, tak to povedia, že to je náš Róm, ten môže a ostatných naložia na vozy a idú niekam do Auschwitzu. Proste vždy tie lokálne komunity tú legislatívu využívajú inak, je to pestré. V tom, čo robia tí historici, to je vidieť, ale je za tým vždy politika a ideológia. Ak môžem k tomu dodať, tak ja poviem na konkrétnych prípadoch, že prídete do osady a vidíte domy, ktoré majú popesné čísla. Uh-huh. Čo je v podstate, si poviete, že ako sa to tam dostalo. A aspoň nie som historik, ale viem, že niekedy v podstate začiatkom 20. storočia alebo dlhodobu boli vedené pozemkové knihy. Neboli listy vlastníctva. Na listy vlastníctva sa prešlo až v podstate, aby som nestrelil nejak až po 50. rokoch, neviem, či nie 60. kedy sa začali vlastne robiť listy vlastníctva. Za oného režimu v podstate nikto neriešil, v tej dobe nepotreboval niekto riešiť nejaký pozemok, komu patrí, komu nepatrí. Hej. A jednoducho tí ľudia po revolúcii, keď v podstate pozemky sa vracali a riešilo sa to vysporiadanie pozemkov, zrazu zistili, že ten dom, ktorý bol oficiálny, ktorý napríklad miestny národný výbor mu povolil výstavbu, hej, zrazu sa ocitol na pozemku, ktorý mu nepatrí. A tým pádom už je potom tam problém doviesť tú vodu, tú elektrinu, tú cestu. Lebo by sme išli stavať na cudzom pozemku. Čiže to je jedna vec. A ďalšia vec je, že toto nikto nevyriešil, čo sa týka, ja neviem, keď to poviem, štátu, samospráv, toto nikto nezačal riešiť. Keď sa začal... Ešte zatiaľ sa s tým nič neurobilo. Takto, keď poviem, že ak na Slovensku sa začalo s budovaním kanalizácie, ciest a tak ďalej, a hlavne kanalizácia vodovodov, tak práve tieto osady sa opominuli a jeden z dôvodov boli aj tie nevysporiadané pozemky. Žiaľ, ešte na Slovensku je veľa štandardných obcí, nie len takéto by som povedala, že nespravodlivo manažované, obývané, ale aj tie kvázi spravodlivo obývané obce ešte mnohé teda nemajú kanalizáciu. Skočím vám do rečí. Poviem vám jeden príklad. Cesta v jednej obci. Cesta je na katastrálnej mape zakreslená aj do osady, nejakých 200-300 metrov a je súčasťou cestného systému v celej obci. Hej. V celej obci sa napríklad v posledných rokoch robila cesta,
Ale tých 200 metrov sa neurobilo. Pritom je to na katastrálnej mape, že to je v podstate obecný pozemok a je určený ako cesta. Ale toto sa už nerobilo. Teraz máme potom problém, že tí ľudia chodia špinaví, lebo si predstavte, keď teraz bolíte dažde a idete po takejto ceste. Hej? A nie sú tam kamene, je tam hlina, sú tam mláky a skúste cez to prejsť. Jednoducho nemáte šancu. Potom ten človek je skutočne špinavý. Hej, a vlastne to, čo hovorí Andrej, že potom si vlastne tí ľudia tak nejak zvyknú a znormalizujú si to ako sami pre seba. A to už sme potom na zlej ceste, lebo to už má nielen presah taký ten technický, že ako býva, ale aj určite aj sociologický, že sa s tým ten človek tak nejak zmierí, alebo antropologicky, že sa tak nejak vyvíjajú potom týmto smerom tí ľudia. Ale skúsme oddeliť ešte tento problém, alebo mne sa teda vynárajú také dve roviny. Jedna, a nadviažem na vás, čo ste vraveli, že postaví sa nejaká bytovka, nasťahujeme tam proste všetkých, ja neviem, neprispôsobivých, nepohodlných, neviem akých občanov. Ale myslíte si, alebo teda máte nejaké dôkazy, že keď sa aj robia takéto bytovky alebo takéto miesta, že sa tam aj cieľene porušuje, alebo teda vedome porušuje zákon, lebo neviem si predstaviť, že by som si ja mohla dovoliť postaviť dom bez toho, aby som tam mala vodu, kanalizáciu a neviem čo všetko. Párkrát som prešla stavebným konaním a neviem si predstaviť, že by čokoľvek mohlo za posledných 20-30 rokov vzniknúť, ak sa teda dodržujú zákony, tak aby vlastne tá infraštruktúra, o ktorej sa rozprávame, a že toto je to, čo aj odlišuje tie miesta od tých štandardných, že stáva sa, alebo teda deje sa to na Slovensku, je porušovaný zákon, máte takéto informácie, že vlastne my už vytvárame tie podmienky také, že to nie je v poriadku? No, tak trošku by som to rozmotal, veľmi dobrá otázka, akože ja som to tak preletel, hej, ale ja som hovoril o tom, že keď je nejaká režimová zmena, tak sa urobia nejaké legislatívne, vytvoria sa nejaké nové legislatívne možnosti a že je to pestré v tom, že ako potom tie samosprávy siahnu, ako s tým nakladajú, hej. A tým som mal na mysli to, že napríklad, ja neviem, za slovenského štátu vznikla legislatíva, ktorá bola explicitne aj rasovo, proste mala rasový podtón, alebo ani nie, že potom, proste bola explicitne rasistická. Hej. To bolo jasné. A vtedy bolo legálne, hej, nejakých ľudí proste umiestňovať do pracovných táborov a tak ďalej. Hej. Alebo ich zbaviť nejakých bežných občianskych práv. Hej. A vtedy napríklad niektoré enklavy vznikli týmto spôsobom. Že boli tu ľudia proste vysťahovaní, lebo už nemali právo niekde bývať a vtedy to bolo legálne. Hej. A teraz je to spätne tak, že oni tam v tej svojej enkláve, medzi tým sa pomenili zákony a oni skončili na cudzích pozemkoch. Hej. Ale to, že tam boli vyhnaní a že to vtedy nikto neriešil, že sa usadili tam, to nikto nespomína. Hej. Ale potom sú aj iné režimy, hej, že napríklad ten počiatok komunistického režimu bol taký, že tam tá motivácia ideologická bola práve zbaviť, tak to volali vtedy, zaostalosti, rómsku komunitu a tak ďalej. Takže tam boli práve napríklad tá legislatíva bola nastavená tak, že oni idú odstraňovať tieto rozdiely a tak ďalej. Ale zas sa dá vysledovať pri tých konkrétnych prípadoch, napríklad vznik Luníka slávneho alebo tak, hej, že zas tie lokálne samosprávy vedia uchopiť každú legislatívnu zmenu tak, keď chcú, keďže je tam to rasistické nastavenie, že napríklad to urobia tak, že oni majú teraz možnosť dotácií na riešenie cigánskej otázky, ak to vtedy volali, môžu dostať financie z centra na to, aby nejakým spôsobom civilizovali tých ľudí, ak to volali. Hej. Takže dostanú obrovské peniaze na to, že urobia mamutí sociálny projekt, vytvoria niekde sídlisko, kde budú len Romovia a vedľa budú len policajti a len vojaci a takto sa to celé vyrieši. Hej. Že sa urobí zase takáto bláznivá vec. No. To ja som len sa snažil na tom ilustrovať. Tiež to bolo vtedy legálne. Hej? Že nájdu sa vždy tie legálne cesty. No a dobrá, čo teda táto naša mladá demokracia? Tá sa ako vysporadúva legislatívne teda? No to išiel byť môj posledný príklad, že aj teraz sa robia akoby veci, ešte donedávna boli úplne legálne, hej? Že zoberú sa európske peniaze pomerne veľké a v podstate to je ako keby to nadväzuje na ten komunistický paternalizmus v niečom.
že je tu ten tlak od Európskej únie vlastne niečo s tým robiť, ale robí sa to tak, že sa vlastne tie prostriedky investujú do podpory tej segregácie. To znamená, že sa napríklad tie nové byty postavia niekoľko kilometrov za obcov. Majú tú infraštruktúru a tak ďalej. Ale toto nie je nariadené Európskou úniou, že? Toto si už robíme sami, oni nám len dávajú financie. To je zase to, ako sa tí lokálni ľudia zmocnia vlastne tých nových možností a keď tam to rasistické nastavenie je a tá skúsenosť taká, tá kultúra taká, tak využijú aj takúto legislatívu a takéto zdroje na to, že to dopadne nakoniec segregáciou. Hej. No a teraz samozrejme, že proste ten Západ sa snaží na to reagovať, tak teraz zaviedol nové princípy v novej stratégii začleňovania Rómov, ktorá trošku zmenila názov teraz, ešte nemám tak zažité, stratégia pre rovnosť a inklúziu a tak ďalej. Tak tam napríklad už sú 3 princípy, ktoré sa dosť striktne začali sledovať a jedným z nich napríklad princíp desegregácie, že už nie je možné, alebo nemalo by byť možné, tak jednoducho nejaké prostriedky na výstavbu investovať takým spôsobom, že výsledok je segregačný. Hej? Čo ale napríklad naráža na veľký odpor mnohých obcí. Hej. Niekde aj zo zmysluplných dôvodov, že niekde to proste nie je reálne nejakým spôsobom hneď naraz ľudí nasťahovať niekde do centra alebo ich rozptýliť, že to proste ani kultúrne, ani sociálne nie je možné a chcelo by to možno nejaké prestupné riešenie alebo jednoducho tá obec nemá na to pozemky alebo takéto veci. Hej. Ale vo väčšine prípadov je to zase len proste odpor, že to je nepredstaviteľné pre tých ľudí, že by teda naozaj toto sa mali stať bežnými obyvateľmi obce a že by mali bývať tak blízko centra, povedzme. Hej. No, takže v zásade, aj keď som nechcela, aby sme sklzli ako keby do politického hľadu do tohto, ale v zásade to vyzerá tak, že to je jediné, čo potrebujeme zvládnuť. Správny politický prístup. Politický myslím teraz ako ľudia, ktorí majú možnosť ovplyvňovať veci. A vyzerá to tak, že teda nemáme dosť múdrych ani politikov, ale nie je ani dopyt po spoločnosti, aby tí politici boli v tejto oblasti múdrejší a aby teda našli riešenia, ktoré vlastne potrebujeme všetci, potrebuje to aj majorita, lebo v zásade to nie je len, že urobíme nejaké opatrenia, ktoré pomôžu rómskej komunite alebo takýmto segregovaným oblastiam a miestam, ale veď tým získava vlastne každý aj sused, ako sa vraví, takže je to naozaj, to stojí a padá teda na múdrosti alebo nemúdrosti tých našich politikov a spoločenskej objednávke? No ja si myslím, že hneď musím dopovedať a potom môžeme ísť. Ja by som bol rád, my sme sa aj tak dohodli, že, lebo ja sklznem do nejakých abstraktných príkladov a zhrnutí. Ja vás vrátim. Ale Jozef je človek fakt z praxe každodenne, že sa pokúša riešiť tie problémy, hej, ako aj facilitátor práve rozvoja v tej organizácii, takže on má spustu konkrétnych príkladov, takže treba naozaj to dobre potom odilustrovať. Ja len chcem povedať, že je to politický problém, ale že vlastne tí politici sú naozaj len prostredníci. Vy ste to tam spomenuli, že ten dopyt po takých politikoch. Hej. No tak my máme demokratický systém, takže všetky druhy volieb, čo tu prebiehajú, sú demokratické. To znamená, tí politici, ktorí tam sú zatiaľ, stále ešte a už dlho ale, a tí politici, ktorí tam sú, tým pádom, oni dobre reprezentujú vlastne to, ako vôľu voličov. Áno, to, ako to tí ľudia majú, tá väčšina, ako to má a proste takto to reálne je, že väčšina ľudí necíti solidaritu žiadnu skoro. Hej. Ale oni ani potrebu necítia, že to je v konečnom dôsledku potrebné aj pre nich, aby sa to riešilo. Či nepotrebujeme to? Toto akože ja som k tomuto skeptický, lebo veľa ľudí sa snaží akože zmobilizovať nejaký záujem majority vo vzťahu k tým vylúčeným ľuďom takým spôsobom, že ich straší tými marginalizovanými ľuďmi. Hej. Budete tu mať epidémie, keď sa nepostaráte o tých ľudí a tak ďalej. A myslím si, že to nepomáha vlastne uvažovaniu o tom, že treba pochopiť, že to sú ľudia, ktorí absolútnu väčšinu problémov majú rovnakú ako my, hej, len historicky dopadli oveľa horšie aj preto, lebo naši predkovia sa k ním správali do škaredo. Hej, my v niečom pokračujeme, často nevedome už, ale pokračujeme a jednoducho im dlžíme nejakým spôsobom vyťahnuť ich naspäť na tú našu palubu. Hej. A toto proste sa nedie, že tie emócie tam nie sú, tá solidarita tam nie je, lebo sa nepestuje. Hej. Jozef, takže ako veľmi
rasistickí sme? Ja nebudem hovoriť o rasizme, ja budem hovoriť konkrétne o konkrétnych, trošku zabrdnem do tej politiky, čo hovoril Andrej, ale na úrovni samospráv. Hej. Stáva sa aj to, že sú zákony, ktoré umožňujú riešiť situáciu, sú na to peniaze, ktoré umožňujú tú situáciu riešiť, ale stáva sa, že samosprávy jednoducho nejdú do toho riešenia. Hej. Porušujú tým zákon, alebo neporušujú? V podstate zákon neporušujú, lebo ak samospráva to neodosúhlasí, postupujú demokraticky, hej, nezhodnú sa poslanci jednoducho, alebo neodsúhlasia to a tým pádom je to všetko v poriadku. Len toto nám chýba, aspoň mne to chýba, že by malo mať, že v podstate poviem parlament, alebo respektíve mal by byť zákon nejaký, ktorý, poviem to veľmi jednoducho, ktorý keď zistíme, že samospráva nejaký problém nerieši a je riešiteľný, tak potom by malo túto právomoc toho riešenia by si mal prevziať, poviem, ten parlament alebo v podstate nejaké ministerstvo a vyriešiť vec. Vyššia inštancia. Áno, v podstate nenechávať to iba, že samozrejme samosprávy potrebujú svoje práva, hej, a takisto majú byť dotované peniazmi, to súhlasím všetko. Tak aj sú. Áno, to berem. Ale hovorím, že v konečnom dôsledku malo by tam byť to, čo som povedal, že ak samospráva nejaký problém riešiteľný nechce vyriešiť, tak, aby tam bola tá, v podstate by som povedal, tá nejaká poistka, že potom nastúpi štát. A vy teda svojím spôsobom robíte v organizácii, kde máte blízko k tomu štátu. Máte aj pozitívne skúsenosti, kde tento prelink vznikol, alebo vôbec nie za tých 20 rokov? Ak poviem o konkrétnych prípadoch, napríklad teraz prichádzajú peniaze z európskych fondov, napríklad aj na úrad splnomocnenca a v podstate iné ministerstva, ktoré tu budú mať tie peniaze. Sú samosprávy, a je ich bohužiaľ málo, ktorí idú do riešenia svojich problémov. Hej. A dokonca sú také, ktoré už iba čakajú, kedy tá daná výzva bude vypísaná, zverejnená a pôjdu do toho. Sú samosprávy, ktoré vôbec ani nechcú ísť do toho, aj keď tie peniaze v podstate budú v takom množstve, že v podstate samospráva takmer vôbec alebo vôbec nebude do toho nič musieť dať. Ale je tu ďalší problém. Samosprávy hovoria, respektívne to nastavenie tých samospráv je také, že ak my niečo urobíme pre Rómov, tak stratíme našich voličov. A potom sa to celé zastaví a v podstate nikde to už nejde. Hej? A preto by som, keď takáto situácia nastane, hovorím, že tam by mal zasiahnuť štát. Vyššia inštancia a problémy riešiť. A toto teda by muselo prísť riešenie na úrovni parlamentnej? V podstate zákonom, alebo v podstate štát si musí to prevziať na seba. Ja poviem jedinú vec, mne to tak prípada, že keď bol COVID, tak dokázali sme za pár dní postaviť na nohu celú republiku, zorganizovať všetko, testovanie a tak ďalej. Ja nekritizujem testovanie a nevyjadrujem sa, ale hovorím, že keď sa chcel nejaký problém vyriešiť, tak dokázali sme za pár dní... Máme na to páky. Za pár dní v podstate všetko zorganizovať, peniaze boli, všetko pracovalo. Hej. No, veď vy sám hovoríte, že to málo kedy počuť, že v zásade toto nie je otázka peňazí. Peňazí je habadej. Áno, z môjho pohľadu, aspoň čo ja si myslím, peniaze je dostatok. Väčšinou každý sa vyhovára na to, že nie sú peniaze. Nie sú peniaze na vzdelávanie, nie sú peniaze na cesty, nie sú peniaze na nič, ale tu peniazy máme až. Nie sú riešenia, lebo nie je záujem o riešenia. Hej? Áno. A nie je záujem o riešenia u voličov. Takto, aby sme boli spravodliví, sú aj samosprávy, ktoré chcú riešiť. Dobre, máte nejaký dobrý pozitívny príklad? Dajte, že už sme sa utopili v tom, že ako teda... Ja som práve išiel do tej roviny, že som nechcel menovať ani tie samosprávy, ktoré nechcú ísť do riešenia. Dobre, tých nemenujme, nebudeme im robiť reklamu. Dobre, môžeš. Tých dobrých môžeme menovať. Napríklad, poviem, napríklad v Bzovíku, Bzovík, tam je pekný hrad. Áno, tak tam v podstate, tam sme iniciovali nejakú to vysporiadanie pozemkov, lebo to súvisí s veľa vecami. Hej, aj s tou vodou, aj s kanalizáciou, s cestou, aj keď kanalizácia ani obci nie je kanalizácia, ale je možné riešiť potom nejakými septikmi a neviem čím.
ale to už vysporiadanie tých pozemkov, tú cestu a všetko to jednoducho to je. Bolo stretnutie s urbárom, so samosprávou, dali sme to dokopy potom a dohodli sme sa na tom, že áno, že pôjde sa do toho, takže sa čaká na peniaze, hej, ktorá má byť výzva niekedy v september, októbre by mala byť. A tam sa zmenil starosta, nezmenil sa prístup? Áno, zmenil sa starosta. A prístup sa nezmenil tým? Teraz vám neviem povedať, aj ten starosta predošlý, aj chcel, potom aj nechcel, kade ako to tam bolo, ale nejdem ho v podstate hodnotiť nejak, ale hovorím súčasnú situáciu. Chcú. Dúfajme, že im to vydrží do konca, že skutočne sa to zrealizuje. A máme aj nejaký pozitívny zrealizovaný príklad, kde sa podarilo tú integráciu aspoň naštartovať a že vidíte tam také prírodzené pozitívne trendy medzi tou majoritou a tou rómskou komunitou? Ja hovorím, že teraz vlastne, keď v podstate teraz prichádzajú tie peniaze, tak to bolo. Jedným z problémov bolo aj to pri predošlých výzvach alebo eurofondoch, že obce tam mali spoluúčasť. Teraz z môjho laického pohľadu si myslím, že úrad spoluúčastníca pochopil, že aj toto bola prekážka a teraz prichádza, aspoň keď sa nemýlim, 100% financovanie. Hej, že v podstate nebude... Európska únia pochopila, že proste, aby sme sa nemohli vyhovárať na peniaze, tak to musí urobiť 100%. Na 100%. A v podstate to, ja si myslím, aspoň v tomto mojom regióne, to sa, práve toto je v podstate tou hybnou silou, ktorá v podstate motivovala tie samosprávy ísť do nejakých zmien. Poviem aj k tomu Bzovíku, takisto tam podmienka bola od samosprávy, že to bude 100% financovanie. Hej. Máme prísľub, že to bude 100% financovanie. Dúfajme, že im ten projekt schvália a sa to zrealizuje. Napríklad nás zrážame... Potom vôbec nebude na čo vyhovárať, ale to už bude ako fakt prúser, že na čo sa vyhovoriť. Hej. Keď nebudú chcieť, povedzme, a tak ako vy ste naznačovali, že predsa len alebo aj vy ste povedali, že keď urobíme dobre Rómom, tak stratíme voličov. To je ako úplne, že... katastrofické myslenie, ale no na čo sa už vyhovoria? Ja to poviem, klasický príklad sú nájomné bývanie nižšieho štandardu. Nájomné bývanie, v podstate zákon rieši dva druhy bývania, čiže bežný štandard toho bývania nájomného a nižší štandard. Keď väčšina obcí... To už nie je environmentálna nespravedlivosť, keď už hneď si zadefinujeme nájomné bývanie nižšieho štandardu, keď vy ste... Ide o tú... Keď vy ste, prepáčte, že vy ste na začiatku, ja som vám inak skočila do reči, ale tak sa mi to hodilo, že na začiatku ste povedali, že environmentálna nespravodlivosť je, keď vlastne je nejaký štandard a to, čo je teda nižšie ako štandard, či už z objektívnych alebo akýkoľvek subjektívnych dôvodov, tak tam môžeme hovoriť o environmentálnej nespravodlivosti. A my už hovoríme o nájomnom bývaní a nájomnom bývaní nižšieho štandardu. To ako keby sme napísali, že nájomné bývanie s environmentálnou nespravodlivosťou. Či zle? To si nemyslím, ja aspoň nie. Neviem, ja ako, svoj názor, lebo ako vysvetlíte, no? Ide o ekonomickú situáciu danej rodiny. V podstate pri tom bežnom štandarde je ten nájom vyšší a pri tom nižšom štandarde je ten nájom nižší. Hej, tým pádom si to môže dovoliť aj nízkopríjmové skupiny obyvateľstva ísť do tých bytov. Čiže ja osobne by som v tomto nevidel nejaký problém. Takže tak. A ja by som to kľudne premenovala, hneď vám dám slovo, ja by som to kľudne dala, že štandard a vyšší štandard, to tak znie lepšie ako štandard a nižší štandard. Hej, že je to možno vec pomenovania. Ale Andrej chcel niečo povedať. Myslím, že aj pod tlakom vlastne kritik podobného druhu sa zo zákona už dostalo toto rozlišenie, že už vlastne nie je možné ako nižší štandard, lebo nebude čoskoro možné vlastne stávať nižší štandard, vyšší štandard a tak ďalej. Ani ako reálne proste tie základné parametre nie je možné proste odobriť stavbu, ktorá nejaké základné veci nesplňa už dnes. Hej. Pardon, že skočím do reči. Tá stavba musí mať energetický certifikát. Čiže už to nie je také, že hoci ako to postavím, z hociakých materiálov a nie je to zateplené, nemá to plastové okná a tak ďalej, to už nie. Hej, to už ide skôr o tú vybavenosť a o tú metráž. Áno, rozumiem. Ale aby sme sa akože v princípe, je to podľa mňa dobrá otázka určite, len aby sme sa neutopili v detailoch, tak mne sa zdá dôležité proste zarámovať, že jedna vec je, čo máme na horizonte ako výsledok a tam by žiadne dva štandardy nemali samozrejme byť. Hej. A to neznamená, že sa tam dá hneď skočiť.
Hej? A je veľa ciest, ako tam dospieť a proste niekde v niektorých situáciách pre niektoré rodiny za niektorých okolností tá cesta sa zdá, že možno je rozumnejšie, keď je postupná. Hej? Lebo môžeme snívať rovno o rovnakom štandarde, ale napríklad tie skúsenosti aj z toho hnutia Housing First, napríklad v Košicách, s tým, kde žijem, tak s tým je pomerne čerstvá a intenzívna skúsenosť, že už takmer 20 rodín, myslím sa, z marginalizovaných komunít podarilo dostať do bežného bývania v rozptýlovom meste a celkom to funguje. Ale jedným z kritických prvkov, čo tam je potrebný, je, že tí ľudia potrebujú veľmi intenzívnu, niektorí nie, ale niektoré rodiny potrebujú veľmi intenzívnu sociálnu prácu potom, ako dostanú to bývanie. Taký mentoring, coaching, aby vôbec to zvládli. Lebo niekomu, kto tak nevyrastá, je možno ťažké si to predstaviť, ale proste aj bývať v štandardnom bývaní je potrebné nejakým spôsobom sa naučiť. A plus ten príjem, to je tam ešte kritickejšie často, hej. Takisto aj tie vzťahy sociálne so susedmi. Akože to je neuveriteľný tlak na tých ľudí prísť niekde do nejakého štandardu, na ktorý nie sú zvyknutí, s nejakými minimálnymi príjmami a tak ďalej. A na to všetko je potrebné sa nejakým spôsobom si nájsť cestičky a to bez nejakého buddyho, bez niekoho, kto vám s tým pomáha, sa skoro nedá. Hej. Tak toto je jedna z ciest. A vieme, že keď ten skok je veľký, že z úplného podštandardu do štandardu, tak na to zase potrebujete veľmi intenzívnu sociálnu prácu. A sú iné cesty, jedno z nich je, napríklad na Luníku, ten by som určite spomenul medzi pozitívne príklady už, malo sa o tom hovorí, ale tam sa veľa robí. Posledných 10 rokov by som povedal skoro až. A tam napríklad tiež jedna z ciest je, že sa budujú byty volajú to prestupné bývanie. Hej? Že jednoducho nie sú to byty takého štandardu, by som povedal, vysokého, hej, a nejakým sa to filtruje, kto má nárok, nemá nárok a tak, ale zdá sa, že pre niektoré rodiny toto je cesta. Že odraziť sa od toho dna, pobývať si v niečom nie úplne ideálnom, ale aspoň tam je tá základná infraštruktúra a už potom vedia sa rozbehnúť, vie si ten človek, ktorý sa má kde umyť, nájsť lepšie prácu a tak ďalej. A oni potom sami majú tendenciu prejsť do štandardného bývania. Hej. Takže tých ciest je veľa a je dobré, že sa s tým experimentuje. Ale asi by sme mali byť opatrení už pri tejto vedomosti s tým, že tak viete, že ja sa tu môžem porovnať, ak vy máte 200 m2 bytu, tak ja bývam v nižšom štandarde. No, hej, 56. Prosím? 56. Dobre, ale to bol príklad. To ste nemuseli hneď. Ale že vlastne my keď to máme v slovníku, niektoré tieto už vedomé ako keby znižovanie, nechcem povedať, že ponižovanie, ale znižovanie nejakého toho levelu, tak aj podvedome potom tak konáme, myslíme, činíme a tak, takže preto nechcem teraz akože byť detailistka, ale že my to ešte stále máme aj v tom slovníku a máme to aj v tom legislatívnom slovníku a potom očakávame od spoločnosti, že ona bude empatickejšia a proste, že sa na to začne inak dívať. Je tam viacero súvislostí, prečo sa na to nedívame. Dôležité je zdôrazňovať, preto to aj robím, že nie vždy, keď sa hovorí o niečom štandardne, tak sa to prezentuje ako riešenie, ale že môže ísť o súčasť nejakého postupu toho, ako sa dostaneme k rovnakému štandardu. Hej. No a mám tu síce, to si odložím na neskôr, tiež to taká skôr možno filozofická otázka, alebo taká skôr sociálna, ale vrátim sa ešte k tej technokratickej stránke tej environmentálnej nespravodlivosti, že tá dostupnosť vody, hej, ešte tú kanalizáciu si zoberiem ako takú, že druhá v poradí, ale voda, ako čistá voda, vôbec voda ako životodárna tekutina, bez ktorej nevieme, myslím, že byť dlhšie ako možno 24 hodín, alebo možno 40, neviem, koľko sa dá vydržať, ale že vieme, že nemáme teda vodovody v mnohých ešte osadách. Aká je tu budúcnosť? Predsa len pracujete v tejto oblasti, spolupracujete s inštitúciami. Hrozí nám teda, že bude už konečne aspoň čistá voda prístupná každému jednému obyvateľovi, a teraz nezávislo od toho, či je Róm, neróm, chudobný, bohatý, že bude voda dostupná každému človeku v tejto krajine? Ja ako poviem z príkladov poviem, jednoducho, a vrátim sa to, čo som hovoril predtým, väčšinou to závisí na tej samospráve. Či sa samospráva rozhodne, že áno, urobím to tam, lebo peniaze sú,
nejakým spôsobom. Áno, nebudem hovoriť, že všade sa to úplne dá, lebo niekedy napríklad potrebujem potiahnuť vodovod cez súkromné pozemky alebo cez pozemky, ktoré nie sú vysporiadané. A niekedy nie je to také náročné, inokedy je to veľmi náročné, napríklad vysporiadanie pozemkov, lebo na to, aby vodárne a stavebný úrad vám vydal povolenie, tak v podstate musíte byť vlastník, alebo niekto vám to musí povoliť, aby cez váš pozemok niečo išlo. Ale sú napríklad aj v našom blízkom okolí, poviem príklad, osada, kde nie sú nejaké problémy, nie sú tam skládky odpadu, nie sú tam chatrče, je tam asi 1 alebo 2 unimobunky, ale ostatné sú domy a na veľmi dobrej úrovni. Kde to je to v blízkom okolí? Veď to môžeme menovať, veď to je v poriadku. Zatiaľ to necháme tak, hej, ale... Si tajnostkár. Dobre. Keď pred rokmi som oslovil samosprávu, pani primátorku, aby sa tam riešila vec, aby sa tam dotiahla voda, tak odpoveď bola, že voda pôjde cez súkromné pozemky a to je problém. A pritom to tam nie sú súkromné pozemky. Boli súkromné, len som si hovoril jednu vec, že poďme jednať potom s tými vlastníkmi, lebo keď som si to čisto rozmenil na drobné, tak keby ja som bol ten vlastník pozemku a nemám tam vodu a cez môj pozemok pôjde voda, niekto mi zadarmo tam tú vodu dotiahne, tak budem ja proti? No logicky nie. Nie, hovorím tak presne tak, hej. A tým pádom by sa mohla tá voda dostať aj do tej osady, ale jednoducho nie. Nebola vôľa vyjednávať. Nebola, ani sa do toho nešlo. Tým pádom tá osada má ako studňu, hej, ale spodnými vodami z potoka sa tam dostávajú nečistoty a tá voda je znečistená. Hej. Robil sa tam rozbor, ZRUVZ. A napriek tomu ju pijú. V podstate niektorí pijú, prevárajú, dokonca nie je určená na pitie, ale musia chodiť ďaleko v podstate po vodu, na cintorín a neviem, či ešte, poviem pravdu, sú to roky, tak neviem, či to stále ešte chodia na ten cintorín si po vodu. Na cintorín. Hej, lebo tam je nejaký vodovod, bo neviem, či ešte stále chodia tam, či im to ešte stále umožňujú, ale v podstate situácia je takáto. Mňa napadá taký zlý vtip, že na cintoríne vodu obyvateľia majú, obyvateľia cintorína, ale obyvateľia žijúci vodu nemajú. Poslajka sa na to To sa začína ako zlý vtip. Ale stavím sa, že ten kohútik je v tej gadžovskej časti cintorína, lebo keď si pozriete cintoríny, tak aj tam je to segregované. Nie, to neviem, to zase nebude tvrdiť, ale hovorím, že to je pokračovanie toho zlého vtipu. Áno, že väčšinou narážame na to, že ak tá samospráva chce, tak isto nájde riešenie nejaké. Ja si myslím, že v 95% prípadov sa to nájde, to riešenie. Ak nechce, tak jednoducho vždy sa nájdú dôvody, prečo nie. No najdlhšia cesta asi k tomuto, aby tá samospráva chcela, je, aby to chceli tí obyvateľia. Lebo o tom je vlastne tá demokracia, múdri obyvateľia a takí, ktorí teda chcú spravodlivú spoločnosť. A to my ešte túto objednávku nemáme vystavenú po 30 rokoch samostatnosti slovenskej demokratickej krajiny. Len aby sme to stihli ešte v tejto demokracii vôbec. Samozrejme, ak väčšina ľudí si to neuvedomuje, že ak v tej osade bude voda, tak to má benefit aj na nás, na všetkých. Hej. Predsa len predstavme si tú situáciu, že ráno sa osprchujete, večer sa osprchujete, neriešite problém. Hej, prídete, otočíte a idete. No a teraz si predstavte, že ste v domácnosti, kde reálne, keby tam bolo iba, ja neviem, 4 osoby a teraz vy si niekde to máte zohriať tú vodu, zohriať a teraz niekde si ešte predstavte, že sa máte okúpať. Čiže to súkromie nejaké a teraz ak si niekto predstaví, že niekto má jednu miestnosť a poviem, keby robím tam 5 osôb alebo 4 osoby, a teraz si predstavte, že je zima, vonku sneh, mráz a teraz vy sa ako žena chcete okúpať, hej, tak čo teraz, tie osoby 3 idú von a čakajú vonku a teraz potrebuje ďalšia osoba, ďalšia. Čiže s tou vodou skutočne súvisí aj nie iba túto, že u Rómov, ale ja si myslím, že všade na svete súvisí tá hygiena a potom ten náhľad na tých ľudí. Si predstavme osobne, ja tiež si predstavujem, ak by som nemal doma normálne vodu, ako často by som sa umýval. To si asi každý musí položiť túto otázku.
No a teraz je tu tá moja odložená ako keby otázka, že koľko generácií sa nám už rodí do týchto podmienok? Že vlastne ani nič iné nepozná a prečo by potom mali toto vedieť zvládať? Vy ste aj sám vraveli, že Andrej, že ani sa nedá skokovito a tak ďalej, ale ja mám pocit, že ešte na mnohých miestach si sme sa ani neodrazili, ešte ani pokus o skok z miesta, už nehovorím s rozbehom. Či ako, koľko je to generácií, ktorá... No najradšej by som povedal, že 500 rokov, ale fakt je, že vlastne tá majorita tú infraštruktúru nemala nie tak dávno ešte. Že to... Ja si pamätám ako dieťa, že som sa umývala v lavore u mojej starej mamy a chodila vonku v mrazoch na suchý záchod. Ono to je skôr tak, že my si predstavujeme, že tento štandard bol normálny celé veky, hej, ale reálne, ako nedávno som čítal krásne články od jednej v Čechách, teraz pôsobí tiež taká historička týchto sociálnych vecí, vylúčenia, že vlastne v rámci Československa medzivojnového existovali projekty podobného typu zamerané na slovenské obyvateľstvo. No. Že sem chodili riešiť vši a proste tuberu a tak ďalej. A tie popisy, keby ste vystrihli z toho článku, tak je to úplne rovnaké. Hej. Proste 11 detí, vši a tak ďalej. Hej. A to neboli rómske rodiny, to boli naši predkovia. Hej. A dostali sme sa z toho tak, že toto znie nádejne, že teoreticky je cesta dostať z týchto podmienok tých ľudí. Určite, ako sú krajiny, ktoré k tomu pristúpili trochu inak. Hej. Je tam aj iná história vlastne aj tých Rómov, takže nedá sa to úplne aj východoeurópska krajina nejaká je taká pozitívna? Pozitívny príklad? Či máme to stále, že ten západ je inde a východ je inde? No, nie som na to úplne odborný, som to tak porovnával, ale pokiaľ len tak v strednovýchodnej Európe, napríklad v tých krajinách bývalej Jugoslávie, tam mali trochu iné postavenie. Hej. Tam sú veľké getá, aj osady, škaredé a tak ďalej, ale že ako keby ten rasizmus tam nebol v niečom až taký, lebo tam sa tak vážnejšie bral, s tou kultúrou lokálnou sa ten komunizmus viac tak prekrýval a mali tak trošku iné postavenie tí A Jugoslávia nebola úplne taká tá klasická, tvrdá komunistická krajina. A tiež je to tam veľmi pestré, hej. Takže, no ale nie sú nejaké strašne svetlé príklady, lebo vlastne by som povedal, tá exotizácia Rómov, hej, tá je staršia, aj nejaké rasistické predstavy o Rómoch, tá je staršia než budovanie infraštruktúry tu v tejto časti Európy. Takže to je skôr niečo, cez čo sa tu to napätie medzietnické, do čoho sa tiež pretavilo, do rozdielov v infraštruktúre, ale toto bolo už predtým a tak ďalej, hej. No skôr akože je otázka, či to reálne existovalo do veľkej miery, asi áno, že možno boli nejaký, aj nie že zlatý, ale zlatší vek. Napríklad v medzivojnovom období sa zdá, že podľa tých prác romistov, že sa vytvorilo sa také ako keby do istej miery funkčnejšie miesto v tom sociálnom živote na vidieku Rómov u nás, tých usadlých, lebo inak absolútna väčšina Rómov u nás je usadlých od 14. 15. storočia, hej, že tu nikdy nejak veľká časť Rómov ako nekočovala, jak sa tiež nesprávne si ľudia predstavujú. Tak, že tu mali takú proste niku tí ľudia, že robili určité typy prác na vidieku, ktoré bola tu nejaká proste obojstranná prospešnosť, hej, a mali aj iné postavenie sociálne, že nebolo to tam to napätie také veľké. Boli to paralelné svety do veľkej miery. Ale rešpektovali sa ako tak. Áno, bolo tam aj nejaká forma nadradenosti, ale nebolo to až takéto napäté, nebolo tam tak málo kontaktu a tak. Svojím spôsobom toto je dosť extrém, čo teraz žijeme, že naozaj niekoľko generácií detí napríklad sa vôbec nestretáva s neromskými deťmi. Hej. Ani v školách, ani v inštitúciách, ani inde. Akože to je extrém a historický. Ja ešte jednu vec chcem dodať, aby som bol spravodlivý. A v podstate niektoré samosprávy aj niečo vybudovali, respektíve Rómovia dostali tie byty tak ako všetci ostatní, keď sa odpredávalo. Ale tam, kde v podstate sa nedomyslelo, ja si myslím, že to nebol úmysel od samosprávy, ale chýbalo tam to, čo Andrej hovoril, tá nejaká sociálna práca s tými ľuďmi, tá nejaká pomoc, tak došlo aj k tomu, že v podstate to bývanie sa zničilo. Hej.
tým pádom sa zničila aj tá infraštruktúra, samozrejme. Takže to chcem dodať, aby sme boli spravodliví. A to nám práve ukazuje, že to, čo spomínal Andrej, ak chceme takýchto ľudí normálne začleniť, tak treba im zo začiatku pomôcť tým. Určité obdobie s týmto pomáhať a v podstate naučiť ich žiť v bežných podmienkach a respektíve, alebo mať prístup k tomu svojmu bývaniu a k tej infraštruktúre, tak by som povedal, tak, aby sa to mohlo zachovať ďalej. Hej, no, hovoríme vlastne, dá sa povedať, že celý čas o tom, že teda, čo by mala urobiť samospráva, čo by mali robiť, alebo ako by mala myslieť tá majorita. Čo môže a mala by urobiť tá rómska komunita, alebo tá marginalizovaná komunita preto, aby sa dostávala vlastne z týchto neférových, nespravodlivých podmienok a vôbec je v kondícii, že je schopná niečo urobiť? Ako, povedzme si to tak naozaj veľmi otvorene, lebo tu ako akékoľvek zakrývanie si tej objektivity nám nepomôže, a nech je akokoľvek možno aj tá pravda krutá, ale že je tam ešte nejaká schopnosť byť súčinný alebo proaktívny, alebo aký je ten stav tej komunity, ktorá sa nachádza v týchto ťažkých, nespravodlivých podmienkach. Takže ja odpoviem. Poviete, ako to vidíte, vnímate a žijete a vy potom, že čo ste vypočítali a vybádali, hej? Toto je veľmi dobrá otázka a si myslím, že aj zásadná otázka. V podstate, či tí Rómovia sú v takej kondícii, respektívne, či v súčasnom stave majú na to, aby sa z tejto situácie dostali. Myslíme, ak v tých komunitách, v tých osadách alebo v tých getách. Alebo kde je tá miera súčinnosti, áno, hej? Áno. Že to nemusí byť hneď, že... Lebo to už sme to na nich nechali a to zjavne nejde, hej? To je to, čo ste vravili, že dostali byty, ale nedostali pomoc a skončilo to ako to skončilo. Takže kde je ten level súčinnosti? Ten level súčinnosti, ak povieme, tak ten ešte zatiaľ nie je. Ten nie je a poviem dôvody. Ja hovorím jednu vec, možno to bude veľmi tvrdé, ale spoločnosť v podstate, ja si myslím, že ak chceme niečo, tak si predstavne naše dieťa a chceme z toho dieťaťa niečo mať, tak ho nemôžeme v podstate nechať tak, dať mu iba najesť, poviem tak, a nechať ho tak a zrazu v 18 po ňom chceme takto lúsknutím prsta, aby bol vzdelaný, slušný, pracovitý a neviem aký. Toto chceme my v podstate po tejto skupine Rómov. Že on bude vzdelaný a bude uplatniteľný na trhu práce, bude mať nejaké návyky. Však sme mu dali najesť. Áno. A toto je ten problém, že tá spoločnosť si myslím, že by mala s touto skupinou by jej mala pomôcť. Ja netvrdím, že len tak zadarmo dať peniaze, ale ja si myslím, že by sa to malo riešiť v podstate všetky, alebo respektíve im pomáhať, ale hlavne, čo sa týka vzdelávania. Je záujem o to vzdelávanie, alebo už aj musíme vyvolávať ako záujem a dopyt po vzdelávaní? Ja si myslím, že ten záujem treba vyvolávať, lebo ja to pretočím, keď som si to predstavoval, napríklad, keď Mária Terezia alebo Jozef II zaviedli v podstate povinnú školskú dochádzku, tak si povedzme, ako to obyvateľstvo, aj tu dajme to na Slovensku, ako sa k tomu stávalo. No, nechcelo chodiť do školy, jasné. No, tak... To nám tiež ostalo do dneska. Čiže ja hovorím, že nejaká generácia musela prejsť týmto a pochopiť, že to vzdelanie je na niečo dobré. Alebo je zásadné dokonca. A tam musela v podstate nastúpiť, ja to poviem, musela nastúpiť Mária Terezia ako štát. Hej? Áno. A nejakými opatreniami a neviem čím v podstate docieli to, že potrebuje vzdelaných ľudí, vzdelanú spoločnosť. A toto by malo byť aj u nás, v podstate nezameriavať sa iba na tú predškolskú dochádzku, si myslím, ale hlavná je školská dochádzka, myslím na základnej škole. Toto mne asi tak trošku chýba, aby sme sa na toto zamerali. Lebo ja hovorím jednu vec, že človek, ktorý je vzdelaný, tak sa dokáže o seba postarať. Dokáže si nájsť prácu, dokáže si prečítať nejaký zákon, dokáže pochopiť nejaké tlačivo, a dokáže sa postarať o svoje zdravie
a tak ďalej. Dokáže nájsť si zamestnanie. To sa určite akože zhodne. Takže ja si myslím, že toto je asi tá nosná časť, ktoré by tá spoločnosť sa mala venovať a až potom si myslím, že bude tá rómska komunita pre ňou aj partnerom. Ale teraz by povedali aj tí zákonodárcovia, aj tí predstavitelia tej samosprávy, že však veď školy sú, oni majú ísť na zápis, majú chodiť do školy, majú vytvorené podmienky. Čo nemajú? Čo nemajú, ja si myslím, históriu, ja poviem. Históriu vzdelania v rodine. Dobre. Čiže, ak si predstavíte, napríklad vy možno ste mali, ale máte dieťa, neviem, ale... Už aj vnúčku. Hej, povedzme si, koľko detí sa učí tak, že skutočne nemusíte na nich dozerať, kontrolovať úlohy, pomáhať im a tak ďalej. Povedzme si o majorite, bavme sa o majorite, povedzme dobré číslo, aby to... Čím ďalej, tým viac musia byť tie deti tak poviem, 30% preženie, ja si myslím, že to číslo v skutočnosti menšie, ale vy, náš školský systém postavený na tom, že škola sa vám niečo vysvetlí a doma sa to musíte naučiť. A teraz si predstavte tie deti, že keby ste sa im nevenovali. A nemali vy vedomosti. Skutočne, že ja poviem hlúposť, možno, že neviete násobivku. Hej. A teraz máte s tým dieťaťom ho nejak pomáhať, učiť sa a aký vy potom máte tomu vzťah k tomu vzdelávaniu. Čiže my potrebujeme v podstate, aby štát pomohol aspoň jednej generácii v podstate toto prekonať a to znamená, že štát musí prevziať určitú rolu a pomôcť tým deťom, ktoré sú v súčasnej dobe v tých školách a jednoducho nahradiť tú prípravu doma, to štát musí nejakým spôsobom nahradiť. A dá sa to veľmi jednoducho. Hej, poznám pozitívne príklady, aj rovesnícke vzdelávania, rôzne občianske združenia akože robia, ale nie je toho dosť. Akože súhlasím, že tá penetrácia do tých komunít je menšia, ako by sme potrebovali. Ja v krátkosti, zoberte si, školy po obede sú prázdne, triedy sú prázdne. Učitelia, nebudem teraz ja skutočne hodnotiť ich plat, ale v podstate panuje taký názor, že učitelia majú nízky príjem, hej. Máme študentov vysokých škôl, ktorí majú malý príjem, respektíve nemajú peniaze, hľadajú si brigády a tak ďalej. Potom máme plno ľudí, ktorí majú skončené, gymnázium a školy s maturitou. Pýtam sa, ak by štát do toho zainvestoval, dáme to aj to učiteľovi dal na dohodu a keď bude ten jeden učiteľ pripravovať 4-5 detí na ďalší deň, tak mu to zaplatíme. A ja si myslím, že štát na tom získa dvakrát. Treba spracovať dobrú výzvu cez ministerstvo školstva, ak ostane... Len stále ideme do predprimárneho vzdelávania, to znamená škôlky, áno. Potom sú iba projekty, to znamená, že nejakí asistenti v školách, teraz škola sa musí rozhodnúť, či do toho pôjde, alebo nie, keď si pani riaditeľka, pán riaditeľ povie, že nejde do toho, tak nejde. Potom je to obmedzené, že keď aj si povedia, že idú, tak je tam môžu mať, ja neviem, 2-3, hej. A nie je to systémové, nie je to tabuľkové miesto. Áno, a oni povedia, že nemajú peniaze, však ale už dneska my sa dohodli, že peniaze viete, máme veľa. Projekt je na 1, na 2, na 3 roky a potom je koniec a nie je to systémový krok. Ak toto by štát urobil, tak získa dvakrát, lebo poprvé takému človeku, ktorý je vzdelaný a má zamestnanie, nemusí platiť dávky a za ďalšie tento človek mu zaplatí dane. No len on bude rozmýšľať a niektorí politici by zle dopadli. Ako to vidíte vy? Myslím si, že Jozef asi teda, a hlavne cez to vzdelávanie to určite popisuje veľmi dobre, ale je tam ešte niečo, čo môže alebo mala by tá rómska komunita alebo tá marginalizovaná komunita, ktorá v tých nespravodlivých podmienkach žije, je nejako akcieschopná, alebo vidíte tam nejaké rezervy, potenciál? A o chvíľu dáme už slovo aj do hľadiska, lebo vidím, že sa tu aktívne hlásia. Takže skúste ešte vy. Ja veľmi stručne iba k tomu vzdelaniu ešte doplním, že tam je ešte jeden dôležitý faktor, že vlastne to vzdelanie by muselo byť niekde reálne uplatniteľné v živote a nie je, hej, na trhu práce alebo kdekoľvek. Keď je človek Róm a ešte z marginalizovanej komunity, tak proste často to funguje tak, že zavolá práca je a príde sa ukázať a práca už nie je. Hej. A toto je úplne bežné, že tak do istej miery je to aj racionálne, to odmietanie tej cesty vzdelávania, lebo tu ľudia majú reálnu skúsenosť, že to vzdelanie im je, nechcem povedať na čo. Hej. A vôbec aj rôzne formy integrácie často vedú k scenárom, že tí ľudia končia v podstate v takom smutnom sociálnom prostredí nejakom, hej, že sú
niekde nájde, ale napriek tomu, koľko do toho investovali energie, ich rodičia a tak ďalej, tak skončia niekde proste potom aj tak akože integrovaní. My už sme spokojní, že tak nevyčnevajú alebo čo, stanú sa neviditeľnými, ale v podstate aj tak celý život potom riešia, že niekam prídu a každý vidí, že Róm, alebo nie každý, ale kto si všimne, tak dá to tomu človeku pocítiť a stále tí ľudia pochopia, že nemajú to ako dohnať. Objektívne to majú ťažšie, musia vynaložiť podstatne viacej energie. Ako na to je nekonečno dát. Ako proste blondiak, modrooky. Súhlasím. Toto už by sme si mali priznať, lebo to už sa ani viac nedá podložiť datami, než to je. Takže toto aj vy na Akadémii vied máte už spočítané, že... Tam už nie je tam čo. Nie, ale to štátne inštitúty tu robili proste prieskumy tohto, hej, že diskriminácia pri zamestnávaní už len podľa priezviska, miesta bydliska a tak ďalej. Toto je proste na 100-krát potvrdené, hej, aj u nás, že to jednoducho, ten štát toto vie. A preto máme stratégiu integrácie. Nie je to len tlak z únie, ale jednoducho tu už sa nie je na čo vyhovoriť, hej. Aj tá segregácia detí vo vzdelávaní a tak ďalej. No ale ja si samozrejme netrúfam nejak radiť Rómom, že čo by mali, mohli a tak, hej. Jediné, čo by som čo radievam svojim kamarátom, povedzme vzdelaným Rómom, hej, lebo takých to treba tiež zdôrazniť, že polovica Rómov nežije v segregovaných osadách, to je tiež vyše 200 000 ľudí, hej. Takže, ale oni sa vraj nechcú veľmi vracať potom do tých komunít. Ani dokonca je to pestré, je to ďalšia veľká zložitá téma. Hej, tiež sa im úplne nečudujem. Oni práve žijú vlastne bližšie k tej majorite a oni svojím spôsobom viac čelia aj ľudia ako Jozef. Však môžem sa o tom trošku ešte povedať, ak sa dá, že čelia svojím spôsobom nesú so sebou tú stigmu viac, lebo neustále sú na očiach práve tým gádžom. Za človek, ktorý žije v tej segregovanej osade, v obklopení tej širšej rodiny, nejakým spôsobom majú vyštrngané vzťahy s tými susedmi, tak až takú konfrontáciu nezažijú na dennej báze, keď nechodia niekde do okresného mesta alebo tak. Ale vlastne človek, ktorý žije uprostred majority, musí to byť veľmi ťažká situácia, hej, že nechcem tu ísť do nejakých psychologických vecí, už vôbec nie za Jozefa, ale vlastne taký človek, jedni sa na neho dívajú cez prsty, druhí sa na neho dívajú cez prsty, ako to nie je zase také veselé. Hej. Takže ja by som si netrúfal akože radiť, ale skôr tým ľuďom, vôbec nie ľuďom v osadách, hej, podľa mňa majú obrovskú životaschopnosť, akože ja som im tam s 2 vysokými školami nevedel príliš radiť, že čo by ako mohli robiť inak, aby prežili uprostred Európy bez vzdelania, bez nejakej podpory a tak ďalej. Hej. Takže toto klobúk dole, ako vedia improvizovať ľudia. Ale tým vzdelaným Rómom to je jediné, čo ja mám tak na srdci, že toho sa trošku obávam, že keby sa skúsili vyhnúť takej radikalizácii a takej chuti, by som povedal, na opačný extrém, lebo to tu sledujem, deje sa to v celej Európe a tak, majú na to právo, podľa mňa historické, na svojho Malcolma X a proste na takéto veci. Jednoho dňa to sem príde, som si skoro istý, hej, že proste to sa tu už objavuje a jednoducho tí mladí Rómovia majú dobrý dôvod historicky sa proste radikalizovať a deje sa to a bude sa to diať. Hej. A ja si myslím, že to je trošku škoda v tom zmysle, že je to proste taká overreaction, hej, ktorá zás nejaký čas sa potom vyminie nejakým bojom nezmyselným. A podľa mňa Rómovia akože preukazujú neuveriteľnú trpezlivosť s nami gádžami, hej, pri tom, čo im všetko robíme. A ja by som iba radil, že ešte nech to chvíľu vydržia a nech sa naučia rozlišovať medzi Rómami, ktorí sa nechcú len pomstiť, ale naozaj chcú niekam veci posunúť, a gádžami, ktorí takisto sa naozaj hanbia a snažia sa pomáhať a nie sú to rasisti. To je veľmi ťažká úloha, ale myslím, že ak to niekto zvládne, tak by to mohli byť Rómovia, lebo vedia nás perfektne čítať. Hej. Takže toto by bola jediná rada vo vzťahu k Rómom. A vo vzťahu k majorite, tam si myslím, že tam treba hlavne radiť. A to je to, že my keď sa tu bavíme o tom, že ako by sa dalo čo kde dotlačiť, to je ten bič. Hej. Mal by prísť štát, Európska únia by mala viacej sa povyhražať a tak ďalej. To je ten bič, OK. Hej. Ale potom by tu mal byť ešte nejaký cukor a ten tu mne chýba najviac. Hej. Že my sa bavíme, už to máme všade popísané, už to chápeme, aj my, ktorí pracujeme s marginalizovanými komunitami, že toto je proste, to sú nejakí vylúčení ľudia. Hej. A pracujeme stále s tými vylúčenými ľuďmi. Hej. S rodičmi tých vylúčených detí,
s učiteľmi, ktorí robia s vylúčenými deťmi, s pomáhajúcimi profesiami a čo by sme ešte s nimi mohli robiť, čo by ešte oni mohli robiť. Ale kto tých ľudí vylúčuje? Nepracujeme s tými, ich vylúčujú a to je ten kľúč. Hej, a to je to, kde môže vzniknúť ten cukor, že proste nejaká chuť na strane tej majority, vlastne aby vznikla spoločenská objednávka na politikov, ktorí vlastne budú solidárni a tak. A tu by som ja išiel naopak, by som sa pustil do gadžovských detí. Cez vzdelávací systém jednoducho dostať do učebníc históriu nie Rómov ako nejakých exotických muzikantov alebo neviem čo, ale históriu vzniku osad, históriu vylúčovania Rómov v celej strednej východnej Európe. Kde sa tu tie osady vzali? Proste dostať tam tieto veci a také základné sociologické pochopenie medzi detí, hej, lebo deťom to nejde do hlavy. Ja žijem v Košiciach a mňa sa dcerka pýta stále, že a prečo práve títo ľudia iba vždy vyberajú koše? Hej. No tak skúste to vysvetliť. A prečo je to nevysvetľujú v škole? Prečo o tom nie je v učebniciach nič? Hej. A ja si myslím, že deti, keby mali takéto jednoduché základné vysvetlenia historické, kde by sa vysvetlilo áno, naši starí rodičia, prastarí rodičia sa z nejakých dôvodov správali veľmi škaredo a máme tento historický dlh. Myslím si, že deti by to chápali a že by tam vznikol nejaký základ pre solidaritu, ktorá by bola taká ozajstná. No. Že by možno ten bič ani nebolo treba potom. Áno. Prístup evolučný by som povedala, lebo do tej solidarity treba vedieť dospieť. A zatiaľ naozaj, keď sa pozrieme na to, že teda kam speje tá spoločenská objednávka, tak práve, že skôr speje opačným smerom, ako ešte viacej vylúčovať, ešte viacej potlačiť a billboardy typu urobíme tu poriadok a tak ďalej, tušíme, čo za tým sa asi schováva a žiaľ, funguje to. Ale bola tu buď pripomienka, alebo otázka, ale asi ťa poprosím, že poď sem, lebo inak by si nebola nahratá a potom by sme tam mali nejaké biele miesta. Poď. A ja ti dám môj mikrofón. Dobrý deň. Tak vlastne vy ste hovorili, Pišta, my sa poznáme, hej, tak vie, že vlastne robím, ale mne napríklad čo chýba, čo si ty hovorila aj o tom vzdelávaní, tak vlastne veľakrát sa stane, určite aj ty máš s tým skúsenosť, že prídu deti do školy, za prvé nevedia jazyk, veľakrát, rozprávajú v rómskom jazyku, tým pádom im robí samostatná slovenčina veľký problém. A druhá vec, s tým, že prídu z tých osád, kde nemajú vodu a podobné veci, nemajú tie hygienické návyky zvyknuté a učitelia v škole sa im tým pádom nevenujú a sú odstrkované. Hej. A mne toto veľmi napríklad v dnešnom systéme školskom chýba, že jasné, sú povinné predškolské, ale vieme, ako to funguje, nefunguje. A takisto ani v tých škôlkach sa im nevenujú, ak náhodou chodia. A druhá vec je tá, že chodia iba nad obeda. Pretože rómske deti veľakrát nie sú zvyknuté na našu stravu. A narážame na základný problém. Hej? Môžem sa k tomu vyjadriť? Áno. Aby som nezabudol. Najprv k tomu jazyku. Ja spomeniem, raz som pozeral reláciu s Adélou Banášovou, že oni žili nejaký čas v Rakúsku a ona hovorila, že išla do tej školy alebo škôlky alebo kde a jasne pozerala na nich, nevedela nemecky a prešla veľmi krátka doba, kedy dokonale zvládla nemčinu. Ja tvrdím jednu vec a to je, si myslím, že je dokázané, že práve deti v takom veku sa veľmi rýchlo učia. To je otázka asi 3 mesiacov, kedy sa naučia jazyk. Hej. Za ďalšie, s týmto by som veľmi nesúhlasil, že tie rómske deti nevedia, že je ich toľko, alebo by bol až taký veľký problém, že neovládajú slovenský jazyk. Lebo napríklad ja, čo tuto chodím, hej, a od Krupiny, cez Žiar, cez Brezna, neviem čo, ja keď prídem do osady, tak rozprávam väčšinou slovensky, preto, lebo keď riešime odborné veci, tak rómština nemá v podstate také slova. Nie je to dôvod, že by som lebo keď sa bavíme o bežných veciach, ja prechádzam do rómštiny, nie je s tým problém. Ale ešte som sa nestretol s dieťaťom malým, ktoré by nevedelo slovensky. Pochádzam z východu, z osady,
tiež som žil v osade, kde tiež sme nemali vodu doma, chodil som na studňu, kde sme mali suché WC, hej, mali sme elektrínu, to bolo celé. A nechodil som do škôlky. Hej. A nepamätám si, že by som išiel do školy a mal by som nejaký problém. Hej. A nechodil som do škôlky a nemal som s tým žiaden problém a hovorím, my tuto na Slovensku Rómovia, keď si niekto uvedomí, my nemáme taký, každý hovorí o rómskej kultúre, Len čo tá rómska kultúra je a niektorí začnú robiť nejaké to romipen, hej. Len hovorím, že čo my máme také zvláštne, poprvé máme ten jazyk akože rómsky, teraz veľa Rómov nevie rómsky, hej, hlavne v mestách, už nevedia rómsky, nerozprávajú. Za ďalšie, nič iné nás nelíši v podstate. Máme náboženstvo máme rovnaké, hej. Právny systém my nemáme nejaký zvláštny, že tak ďalej. V podstate my sme veľmi jednoduchá alebo veľmi dobrá komunita na zmenu. Veľmi dobrá, lebo nemáme skutočne vlastne náboženstvo, nemáme iné právo, hej, ktoré by sme uznávali. Čiže tuto je veľký dobrý priestor na tú zmenu. Čiže ja nevidím v tomto problém, čo sa týka jazyka. A ja vidím, napríklad idem inde na Slovensku, kde 11-ročné dieťa nevie po slovensky. A hovorím, a nikto to nerieši, ovláda iný jazyk a nikto to nerieši, ale u Rómov nevidím v tomto problém. A povedzme si ďalšiu vec, koľko Rómov, to ešte aj v predošlej diskusii by som doplnil, my hovoríme, že Rómovia sú takí neprispôsobia, neviem čo. Len si povedzme, že koľko Rómov odišlo do Anglicka. A z tých najhorších osád, napríklad Michalovský okres a tak ďalej, nepoviem, že najhorších osád, ale zo zlých osád, a zrazu prišli do Anglicka, kde je nastavený systém, hej, a ten systém toho človeka vlastne nevylúči. Práve on ho toho ťahá, aby sa v podstate stal súčasťou spoločnosti. Zrazu ten človek má prácu, hej, deti chodia do školy, lebo má normálne bývanie, lebo k nemu nejaký normálny prístup. A začína to fungovať. Čiže toto je, a teraz si povedzme, vrátim sa k tej rómštine, tie rómske deti idú do tej anglickej školy a nikto nerieši, že je rómsky jazyk a neviem čo, lebo neviem, či tam majú, možno, že teraz nejaký tam majú na niektorých školách nejakého špecialistu, ktorý ovláda rómsky jazyk, ale idú do škôl, kde dokonca prídu deti multikultúrne, to znamená, ja neviem, prídu z Indie, z Pakistanu, z Afriky, a nikto to nerieši a jednoducho tie deti sa to naučia. Tak ja hovorím aj to, že v našich školách by sme nemali riešiť to problém, že to dieťa zrazu ten mesiac neovláda ten jazyk a nejaký veľký problém. Mali by sme to brať, ako je to súčasťou. Ak sa to stáva, a ja tvrdím, že vo veľmi málo prípadoch. Ak to sa stane, tak mali by sme to brať, že je to súčasť toho, že to dieťa nevie rómsky a my ho v podstate to naučíme a neberme to, že nejaké veľkú záťaž pre toho učiteľa. No, možno stačí, ak nebol vylučovaný. Hej, keď takto ja poviem, za oného režimu žiadni v podstate asistenti v školách neboli a nepamätám si, že by niekto napríklad na školu, nás do školy chodilo vyše 500 detí a sme stredisková obec, kde je dosť Rómov a nikto s tým, nezažil som, že by niekto sa sťažoval, že dieťa nevie rómsky. Ja som nehovorila, že všade on blok, ale je tam veľký problém ten, že fakt, že niektorí narážajú a hlavne veľakrát sa stane, že napríklad aj my máme v triede, tým, že moje dieťa chodí do ktorej školy chodí, u nás sa nevylučujeme ich, hej? Snažíme sa ich zapájať do činnosti. Veľakrát sa stane, že práve samotné tie deti a rodina nechce ich zapojiť do týchto. A keď sa aj rozprávame, tak nevedia to vysvetliť. A to je už problém. A toto je to, že vlastne mne toto chýba, hej? Ja poviem jednu vec. To som aj predtým spomínal, že v podstate, ak máme v súčasnosti takýto problém, tak sa pýtam, kto má moc, kto má prostriedky a kto rozhoduje. Hovorím, ja jednu vec hovorím, v parlamente sedí 150 Rómov a tí prijímajú zákony. Hej. Takže o tom hovorím, že je tu nejaké obdobie a znova sa vrátim k tej Márii Terézii, že tiež tam bolo prechodné obdobie, kedy tí ľudia odmietali do školy a tak ďalej, ale prijali sa opatrenia, Mária Terézia prijala opatrenia a jednoducho isto to nejaké obdobie bolestné.
hej, tak aj my to berme, že teraz je nejaké to bolestné obdobie, a musí v podstate štát na to reagovať, lebo to, čo je v Amerike, hej, hovorím Spojených štátov amerických, že tam občan, ktorý platí dane, tak on si povie, ja platím dane, ja mám právo. Tak dosiahneme toho človeka, že nám bude platiť dane. A to je už odtiaľ, jak hovoríte, že keď sú tam nejaké problémy v škole a sú, ja neviem, systémové, tak štát by na to mal reagovať. A to neberme, že neberme, že vláda je pre majoritu, aj vláda je pre všetkých občanov. Čiže ona rieši, poviem, keď ja budem dieťa, ktoré, ja neviem, bude mať nejaký problém, hej, nejakú dysfunkciu bude mať, tak ten štát musí na mňa zareagovať, aby ja som sa aby som ten systémom prešiel, nejak mi pomôcť, a aby ja som nakoniec platil dane. To znamená, aby som pracoval. A to isté aj tu. Nie je v podstate pozerať na tých Rómov, že oni sú záťažou a oni sú niečo zvlášť. My nie sme ich vláda, my nie sme ich prezident a neviem čo, my sme. My sme súčasťou spoločnosti a mali by sme to, berme to tak, že keby náhodou tí Rómovia nemali tmavú farbu, čo teraz? Tak je to... Ale to je to, čo poďme hľadať a poďme hľadať riešenie práve z tejto komunity, aby sa nebáli. Áno. No, ale hovorím, že tam štát musí nastúpiť, ktorý musí pracovať s tými rodičmi, musí tak vytvoriť... chceme naučiť deti písať a čítať, musíme ich naučiť chcieť sa učiť. To je ďalšie musíme vytvoriť nejaký ten pomocný personál, ktorý z časti nahradí toho rodičia, myslím v tej príprave toho dieťaťa v tej škole, respektíve bude aj suplovať tú prípravu doma. Je to nejaké, poviem, prechodné obdobie, ja to poviem na sebe. Moja babka nevedela čítať, písať. Hej? Ale na obci bol v tej dobe, prišiel mladý učiteľ a poslal 5 chlapcov, v podstate presvedčil tých rodičov a tí chlapci išli do škôl. Hej? A to zmenilo celú dedinu. Lebo vyrástla generácia, ktorá mala nejaké vzdelanie a to už, viete, ja keď mám vzdelanie, tak už pochopím, že moje, ja neviem, 1, 2, 3, 4, 5 detí potrebujem tiež mať vzdelanie. Hej? A po generáciách, a tie deti pochopia tiež, že nemôže sa na to dieťa vykašľať, ale musí sa mu venovať. Ja netvrdím, že tí rodičia na to kašľú. Ja to nebudem nikdy tvrdiť, že tí Rómovia v tých osadách kašľú na svoje deti. Jednoducho, keď on nevie, ako môže niekoho naučiť. Jednoducho nie. To nie je... Áno, preto hovorím, že v tomto prípade by mal nastúpiť štát a jednoducho na tú jednu generáciu prevziať tú úlohu. Ale nevidieť tom, že ja teraz niečo musím, alebo neviem čo, ale musím vidieť to na konci toho tunela, to svetlo, že ja si vybudujem generáciu a ja neviem, o 10 rokov už na to nebudem musieť vynakladať prostriedky, lebo už vyrastú vzdelané deti, ktoré sa už budú venovať vlastným deťom. Chce to víziu a stratégiu. Ja som vám slúbila, že nejakú hodinku, že budeme debatovať. Už je to dlhšie, ja som veľmi rada a vyzerá, že napriek tomu, že nie je nás to veľa, ale téma určite veľmi dôležitá, zaujímavá. Ja mám takú zásadnú otázku, poslednú. Moje nastavenie je také, že veľakrát nie je až tak dôležité, aký je ten momentálny stav, ale aké sú trendy. A mňa zaujíma, ako vy vnímate ten trend alebo tie tendencie v tejto oblasti. A nepýtam sa na tých 500 rokov, pýtam sa na posledných 20, max 30 rokov, to znamená, odkedy máme šancu si to demokraticky obhospodarovať, to, čo sa tu v tejto spoločnosti deje, že ako vy vnímate, že ideme dopredu, alebo stagnujeme už dlho, alebo možno dokonca cúvame. Toto je moja záverečná zásadná otázka, že či máme byť smutní, že to nezvládame a je to čoraz horšie a dobre už bolo, alebo naopak môžeme trošku aspoň vidieť to svetlo na konci tunela, lebo niekde sa nám to darí aspoň, aj keď pomaly, ale rozmotávať. Vieme, že ten stav nie je dobrý, ale zaujímajú ma tej tendencie, ako ich vy vnímate. Andrej. A vy to máte asi aj vybádané, takže možno, že aj z tohto pohľadu. Ja sa práve snažím akože skrotiť dojmy svoje okolo toho, lebo akože človek, keď je v tom nejakým som namočený,
tak nie je veľmi objektívny, lebo aj často sa poteší z niečoho, čo môže byť ale vlastne malá vec v tom celom a naopak väčšinou sa stretáva s nejakými problémami a môže byť z toho unavený, hej, čo je napríklad môj prípad. Tak sa snažím ísť ponad to a keď sa človek pozrie na čísla, hej, napríklad ako máme tie národné stratégie začleňovania z celej strednej a východnej Európe, hej, to sú vlastne také základné nástroje, politik, podľa čoho by sa mali teda robiť nejaké akčné plány a riešiť tie konkrétne problémy, tak ak zoberieme vlastne výsledky tých stratégií za posledných 15 rokov, tak veľmi dlho stagnujeme. Takže o tom nie je pochyb, s tým, že existujú nejaké ostrovčeky a príklady pozitívnej deviácie, akoby aj veľké veci. Ale tie nerobia megatrendy. Sú veľmi lokálne a je ich málo. Hej. A sme veľmi slabí v tom, že tieto dobré správy preklapať do iných lokalít, šíriť, robiť im reklamu, prezentovať ich verejne, robiť z toho normu. V tomto sme úplne v plienkach. Takže keby som sa mal pozrieť, že teraz a späť na posledných 15 rokov a naozaj akože ísť do čísiel, tak je to takto. Hej? Že fakt stagnácia. Aj keď sa obrovské prostriedky na to vrhli. Druhá väčšina sa stratila niekde po ceste do tých osád, že tam nedotiekla, hej? Hlavne čo sa týka infraštruktúry, ale aj iných vecí. Takže takto sa to vlastne akoby minulo. Takže veľmi zle organizované a veľmi zle to dopadlo v tom zmysle, že to stagnuje a do istej miery to aj medvedia služba, lebo potom môžu prísť všelijakí ľudia a hovoriť, že koľko sa tam nalialo a nič sa nespravilo. Hej? Na druhej strane, aby som nebol úplne pesimistický, tak si myslím, že dochádza teraz k takým tektonickým posunom na tej najvyššej úrovni na strane toho donora, ktorý do toho najviac sype najviac peňazí, čo je tá Európska komisia, Európska únia. A tam vlastne došlo k takému, že stratili nervy s nami, s týmito stredo- a východoeurópskymi štátmi. A začína to byť prepojené v tom zmysle, že keď sa tieto stratégie už nezačnú plniť, že tie čísla nezačnú byť lepšie, tak potom tie eurofondy nepotečú ani na veci, ktoré nesúvisia s touto témou. Hej. A ja napríklad vnímam aj na tej národnej úrovni u nás, že toto spôsobilo veľkú paniku v štátnej správe. Hej. Tá predstava, že teda keď naozaj sa tu viac proste tých osad nepripojí na vodu, tak možno nebude na diaľnice a na takéto veci. A nebude na tú vodu ani do tých... Tak to spôsobilo dosť veľkú paniku a vidím tu teraz akože za posledný, povedzme, 3/4 rok veľkú aktivitu takého druhu a ja naozaj ako keby snahu u tých kompetentných vlastne hľadať ľudí, ktorí majú nejaké reálne výsledky, rozumejú tomu, robia to dlhodobo a volať ich do takých spoluprác, kde sa naozaj nastavujú indikátory, ktoré nie sú na oko, nerobí sa to len na papieri a tak. Takže ako nejakú štipku optimizmu by som v tomto videl, hej, že, no ale ako doteraz sa fakt toho veľa nepodarilo. Ďakujem pekne, Andrej. Jozef. Ja poviem jednu filozofickú otázku. Nie, vy máte odpovedať, ale dajte otázku. V podstate, hej, ako taká odpoveď a zamyslenie, hovoríme, že v demokratickej spoločnosti sme. Áno. Zatiaľ áno. Ja si myslím, že spoločnosť by nemala sama seba hodnotiť, ale mal by niekto zvonku hodnotiť. Hej, čiže žiak tiež sa v škole nehodnotí, ale hodnotí ho niekto. Hej, keď žiak povie, že ja som dobrý, tak to musí byť na hodnotení učiteľa, ktorý mu dá jednotky za to, že to vie. Takže ja si myslím, že aj táto spoločnosť je, čo sa týka demokracie, fajn. Ale ja to vidím tak ako aj Andrej v podstate povedal, že áno, konkrétne sú obce, ktoré idú do výstavby, pochopili. Sú to aj obce, kde častokrát sú Rómovia starostovia, že idú a riešia veci. Potom sú samosprávy, kde v podstate... Ale keby ste to tak mali, tak že trošku predsa len zgeneralizovať, že to Slovensko kam ide? To chcem práve tak nejak povedať, že... Alebo teda podľa Andreja stojíme, hej? Ešte nekazíme to, ale stojíme, hej? Podľa mňa, ja si myslím, že... Alebo že tým, že stojíme, to kazíme. Ak to zoberiem takto, zoberiem to od toho, ja neviem, 89., tak potom 89., hej, čo tu bolo, tak bola v podstate nejaká kríza hospodárska, bola jedna. Hej, všetci bojovali o zamestnanie a tak ďalej. Prišiel rok 2008, takisto každý bojoval o zamestnanie.
Teraz sme trošku na tom boli koľko, 10, 12 rokov nejak lepšie na tom a zase to ide niekde. Takže závisí to aj na tom, či tá spoločnosť, ako je na tom ekonomicky. Ak je na tom ekonomicky v podstate nejak dobre, tak aj teraz zažívame, že keď prichádzajú peniaze a tak ďalej a sú, tak sa riešia nejakým spôsobom a niekde sa to pomalí, ale posúva. Keď prichádza hospodárska kríza, tak vtedy sa to v podstate celé zastavuje. Doplňujúca otázka. Lebo Andrej mi dal vyčerpávajúcu odpoveď, ale vy ste začali otázkou, takže doplňujúca otázka k tomu. Ja mám demokraciu zadefinovanú osobnou zodpovednosťou. Takže sa spýtam inak. Tá zodpovednosť v tejto krajine voči marginalizovaným skupinám, voči environmentálnej nespravodlivosti. Podľa vás tie tendencie sa vyvíjajú skôr pozitívnym smerom, alebo to stagnuje, alebo to ide negatívnym smerom, že začíname byť, ešte by som povedala, že ešte viac rezistentní voči tej environmentálnej spravodlivosti. Ja si myslím, že v podstate je tam také malé pozitívum, že ide to pozitívne, ale mohlo by to ísť trošku rýchlejšie, alebo viacej. Nevidím to ja osobne ako nejaký pokles, ale vidím, že to niekde stúpa, ale veľmi, veľmi slabo. Čiže tam by sme ako spoločnosť mali v tomto napredovať, urýchliť a mať nejakú takú víziu a skôr by som povedal taký entuziasmus ísť do toho a urobiť to. Samozrejme, vždy, keď sa niečo robí, tak sú aj problémy. To znamená aj, ja by som povedal, nelámať palicu nad tými rómskymi komunitami. Uvedomíme si to, že koľko ľudí v tých komunitách je vzdelaných, aby skutočne aj tie súvislosti a všetko chápali. Čiže niekedy aj my musíme urobiť nejaké kompromisy, alebo spoločnosť by mala urobiť a nezdávať to skôr cestou pomoci a nie pri prvom probléme, ktorý sa vyskytne, ktorý, dajme tomu, v úvodzovkách je na strane tých Rómov, tak povedať, že sa to nedá, lebo oni sú takí. Toto by sme asi mali ísť trošku rýchlejšie a viacej si veriť a brať tak, že keď sa niečo nové robí, tak vznikajú aj problémy. Dobre páni, ja to ešte možno trošku optimisticky ukončím tým. Pracovala som asi 20 rokov pre biznis sektor ako krízová manažérka a keď som prišla do firmy, kde to bolo že pomerne zlé alebo ten level bol nízky, tak podstatne ľahšie sa dosahovali výsledky, ako keď som prišla do firmy, kde to bolo dobré a ešte chceli odo mňa, aby to bolo ešte lepšie. Takže ak zvládneme dobrý krízový manažment možno voči tejto oblasti, voči tejto téme, o ktorej sme sa dneska rozprávali, tak vlastne môžeme pomerne, možno aj v krátkom čase zažiť alebo mať ten pozitívny zážitok. A čo však nie je dobrá správa, keď to musíme konštatovať, že naozaj tá situácia je, nechcem povedať, že smutná, to by znelo tak pateticky, ale malo by nás to znepokojovať a aktivizovať, aby sa tá situácia aj v tej environmentálnej nespravodlivosti zlepšovala, pretože v konečnom dôsledku všetci sme na tej jednej lodi a sme toho súčasťou. Ešte raz ďakujem veľmi pekne Andrejovi Belákovi, čo sa mi tam ten bálin znúce, takže pánovi Andrejovi Belákovi a pánovi Jozefovi Pištovi a dúfam, že toto nebola posledná debata, ktorú sme spolu absolvovali. Ďakujeme veľmi pekne a ďakujem všetkým, ktorí prišli. Ďakujem. Ďakujeme.